keby som nechodil na stredko, tak by som sedel väčšinou asi doma, buď pred telkou, alebo pred mobilom, tabletom a počítačom. Asi by som sedela doma na gauči a asi by som sa len pozerala do mobilu. U nás v šali nastala taká situácia, že animátori starší už prestali robiť stredka, mali iné povinnosti a my s kamarátkou, ktorá bola o 2 roky staršia, sme sa rozhodovali, že či budeme pokračovať stredka, alebo stredka nebudú vôbec. A bolo to pre nás náročné rozhodnutie, lebo sme boli pomerne mladé, ale rozhodli sme sa, že je lepšie pokračovať. Každú sobotu sme robili stredka a vyžadovalo sa nejakú prípravu. Nebolo iba o tom, že sme prišli na stredko a odišli, ale že sme sa aj pripravovali, stretávali. Postupne sme sa začali stretávať s ďalšími animátormi. To bol len pekný zážitok, keď som bola prvýkrát na základnom kurze pre animátorov a teraz som videla, že koľko veľa animátorov má rovnaké hodnoty ako ja, rovnako tak zmýšľa a chce slúžiť deťom a to ma veľmi pozbudilo do služby. Vždy, keď tu prídem, sa cítim taká prijatá a viem, že tu stretnem ľudí, s ktorými sa môžem dobre zabaviť. Potešilo ma, keď sme vyrábali hviezdičky pre Ukrajincov s básničkami. Dnes sa veľmi tešíme, keď už chodíme na základný kurz vzdelávať nových animátorov. A deti, ktoré niekedy chodili na stredko, tak chodia na kurz. A keď môžem už vidieť, že aj oni robia stredka pre deti. Vďaka Erku cítim, že u nás v šali rastieme spolu v radosti. A viem, že v tom nie som sama, pretože Erko spája mnoho vzácnych animátorov, s ktorými sa môžeme vzájomne podporovať. Podporte aj vy, Erko, aby deti mohli vytvárať spoločenstva, rásť v láske, pretvárať svet dobrom a žiť živú vieru.